Dobré ránko. Dobré ránko. Už od rána vyzváňame. Milánka, sleduj. Tak to budeme zvoniť na svetu omšu. Toto je ubieračík? To je geniálne! Počúvaj, Bohuž, ty si taký šťastný, nebol ani v desiatich, keď som ti kúpil autodráhu. Že? Budem už jaria oči. Si šťastný? Veľmi! Vo zvuku zvonov je niečo vznešené, niečo krásne. Áno, áno, len to mal by si už skončiť, lebo zbytočne vystrašíš ľudí. Oho, to je pravda. Áno, nám nestačilo. Srdiečko, zvoní ti mobil. Bohuž, o chvíľu bude v televízii to vyhlásenie Svätého Otca. To je dnes? Áno. Otci, pápež dnes ohlási svetorečenie Svätého Artemida a ďalších piatich svetcov. Vy dnes máte teda ale iný deň. No, pozri si to s nami? Nie, prepáč, ja musím bežať. Chápem. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Jač, ja som ti chcel kúpiť fantasticky nabúchaný trojliter. Ale tvoja priateľka mi to vyhovorila. No dobre, tak kamarátka. No čerta to vy, farári, už nemôžete mať ani kamarátky. To môžeme. Som rád, že sa lúčime v dobrom. Opatruj sa. Aj ty, oci. A nech ťa sprevádza svätý Krištof, patron cestujúcich. Tak bez toho to by som nedal ani krok. No. Vidíme sa. Čoskoro. Keďže slávnostné vyhlásenie z Vatikánu sa o pár minút oneskorí, máme čas na niekoľko aktuálnych správ, ktoré vás určite budú zaujímať. Čo je, práve vyrážam od Bohuše? Si pri telke? Nie, prečo? Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry vydal zatýkač na známeho podnikateľa Milana Brhúľa. Milan Brhúľ je podozrivý zo závažnej ekonomickej trestnej činnosti. Dobre, veď sa upokoj. Radšej povedz, čo budeme teraz robiť? Na Slovensku. Chcel si zvony, chcel si švajčiarsky účet, máš ich mať. Ale k tomu máš na krku zatýkač a zaslúžiš si ho. Nekrič na mňa, no! Končím s tebou. A to nemôžeš! Haló? Haló? Tati, čo sa deje? To je dobrá otázka.